A v mene nás oznamujeme verejným ničiteľom, ak vyjdú von s rukami nad hlavou, tak je to poľahčujúca okolnosť. Sľubujeme vám, že nedostanete 1000 rokov, ale iba 900. Áno! Vyzývame políciu, aby umožnila výkon oprávnenia občanov. Takže policajti, kto je vašim zamestnávateľom? Ľudia! Ľudia! Neplatíme peniaze! Čas by ste mali krásiť! Polícia pochop! Polícia pochop! Takže vyzývame políciu, aby dobrovoľne vydala verejných zločincov. Chceme oslaviť Deň slobody. Poďte tu vlajku! Hej! Sľubujeme im, Vyššie, neschovajte sa! sľubujeme im prísnu spravodlivosť, ale bude spravodlivý súd. Súdny tribunál. Takže nech vyjdú s rukami nad hlavou. Súd budú! Vás, čo je tam 1000, čo sa dívate, práve sme pred Národným divadlom v Bratislave. Nie preto, aby si nás všimol Fico, on nás vie, ale preto, aby ste si všimli nás, vy, čo ste doma pri obrazovkách.